Jablkový koláč je spolu s tekvicovými receptami symbolom jesene, ale musíte uznať, že práve jablká sú pri správnom skladovaní tým ovocím, ktoré nás spolu s citrusmi sprevádzajú aj podstatnú časť zimného či jarného obdobia. Takže kedykoľvek dostanete chuť na jednoduchý rozvoňavajúci jablčník, tento recept vás nesklame. Bude to strúhaný jablkový koláč. Pre mňa je to aj jedlý dôkaz toho, ako recepty časom dozrievajú, pretože toto je zjednodušená verzia môjho vlastného jablčníka, ktorý som pôvodne piekol z inej odroby jablk a postupnými obmenami som zostal pri červených jablčkách a strúhanom ceste. Zároveň to je koláč, ktorý nemáte šancu pokaziť, jedine že by ste ho zabudli v rúre. Tu je recept. Pred čistením a krajaním jablk pripravíme najskôr citrónový kúpeľ, vďaka čomu jablká neznednú a aj po upečení si zachovajú sviežu farbu. Šťavu z jedného citróna zmiešame v hrnci s decilitrom vody. Jablká zbavíme stopky, jadierok a pokrájame na menšie kúsky. Pokrájané ovocie ihneď zmiešame s pripravenou citrónovou vodou a postup opakujeme, kým pokrájame všetky jablká. Hrniec prikryjeme pokrievkou a jablká aj s citrónovou šťavou dusíme 10 minút. Následne scedíme a necháme vychladnúť. Nesladená scedená šťava je veľmi osviežujúcim drinkom, ak ju neskonzumujete hneď, môžete ju odložiť do chladničky. K vychladnutým jablkám pridáme 2 lyžice javorového sirupu, 2 lyžice cukru, 3 lyžice strúhanky a všetko stačí už len zľahka premiešať. Už počas dusenia jablk stihnete pripraviť cesto. Pre osiatú hladkú múku zmiešame s lyžicou kypriaceho prášku, štipkou soli pridáme 1 celé vajce, 100 g zmeknutého masla, 2 lyžice medu, čajovú lyžičku mletej škorice a 50 ml vody. Všetko spojíme a potom ručne vymiesíme na cesto. Nemusí byť celkom kompaktné, v tomto prípade naozaj stačí len spojiť všetky suroviny. Cesto zabalíme do fólie a vložíme na pol hodinu do chladničky, prípadne môže pripravené čakať v chlade aj deň vopred. Zvyškom masla vytrieme porcelánovú koláčovú misu, táto má priemer 30 cm a vysypeme 2 lyžicami strúhanky. Stuhnuté cesto rozdelíme na tretiny, 2 na spodnú a 1/3 na vrchnú časť koláča. Väčšiu dávku nahrubo postrúhame priamo do pripravenej formy. Cesto rozhrnieme po celej ploche. Jemným pritláčaním k stenám najskôr vyformujeme okraje koláča, ktoré potom zarovnáme nožom. A stredovú časť rovnomerne utlačíme prstami alebo pomocou rovnej plochy, napríklad spodnou časťou pohára či hrnčeka. Naplníme vychladnutou jablkovou plnkou a stierkou zarovnáme. Poslednú tretinu cesta takisto postrúhame a potom len zľahka a rovnomerne nanesieme na celý povrch koláča, hornú časť už neutláčame. Pečieme 45 až 50 minút pri teplote 180 stupňov. Po vychladnutí koláč bohato posypeme mletou škoricou. Pred krájaním nechajte koláč aspoň pol hodinu postať. Ku každej porcii pridajte dávku javorového sirupu, kopček vanilkovej zmrzliny alebo šľahačky. Strúhaný jablkový koláč po upečení vyzerá ako crumble s orechami a po prekrojení a vychladnutí dobre drží formu. Aby ste dosiahli ten veselší farebný kontrast s cestom, použite červené jablčka aj so šupkou, inak je samozrejme jedno, akú odrodu či farbu zvolíte. Akurát mäkšie alebo dlhšie skladované jablká stačí možno podusiť o niečo kratšie. A do plnky pridajte aj muškatový oriešok, bavian, zázvor alebo hrozienka. Všetky použité suroviny aj s receptom na strúhaný jablkový koláč nájdete dole pod videom. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj ďalším videoreceptom.